Ak sa vyberiete z Košíc na sever do Poľska, dávame tip na zaujímavý výlet. Naftové doly v Bubrke. Boli ste tam? Nie sú rajom len pre technikov a fanúšikov strojov. Sú fascinujúcim miestom pre každého, kto má rád príbehy, dobrodružstvo a ľudí, čo menili svet. Tu v tomto múzeu nejde totiž len o rúry a čerpadlá, o ropné veže. Ide o skutočný príbeh poľského vynálezcu a lekárnika, humanistu, filantropa Ignáca Lukacieviča, ktorý vynašiel petrolejku a odštartoval úplne novú éru ľudstva. Tu blízko. Nie sme v Saúdskej Arábii. Múzeum aj skanzen prepája históriu, vedu, prírodu aj ľudský príbeh. Príbeh, ktorý začína už v roku 1853. A kúsok z neho sme vám nafotili. Staré dielne, kovácke pece, administratívne budovy, aj autentické vrtné veže. V múzeu, kde to žije a stále kvapká, môžete cítiť a zažiť, ako vonia história energetiky. Príbeh nie je len o starých strojoch a zaprášených bytoch.